Píšite nám otázky typu, ale oni neponúkajú ubytovanie, za stravu si máme platiť, akože si máme platiť aj za ubytko a podobne. A teraz otázka na vás. Očakávali by ste toto všetko zdarma aj na Slovensku? Či v Česku? Asi nie. Ľudia majú totižto pocit, že ak idú pracovať na sezónnu prácu do zahraničia, tak všetko musí byť úplne vybavené, strava zdarma, ubytovanie zdarma, no všetko skrátka zdarma. Ale stále je to normálna práca, rovnako ako keby ste pracovali doma. Obzvlášť keď sa bavíme o hoteloch či reštauráciách, ktoré sa nachádzajú v dedinách alebo mestách, kde máte obchody, dopravu, aj bývanie normálne dostupné. Zamestnávateľ tak nemá dôvod poskytovať tieto veci a to už vôbec nie zdarma. Samozrejme, ak ide o taký hotel, ktorý sa nachádza úplne v ničom, odrezaný od civilizácie, žiadny obchod, žiadna dedina, tam je logické, že ten zamestnávateľ to ubytovanie či stravu poskytne. Avšak ale ani to vo väčšine prípadov nebýva zdarma, ale za nejaký malý poplatok. Čiže ak si hľadaš sezónnu prácu v zahraničí a chceš mať ubytovanie či stravu zabezpečenú, pozeraj skôr tie odľahlejšie lokality. Samozrejme nečakaj, že všetko bude automaticky zdarma. Pre viac tipov a podobných videí nás určite sleduj.